Počkaj, to akože teraz zistíš, kde si sa to vlastne zobudil? Ale ne, ne, ne. Dojdi! Ja musím ísť domov po auto a potom do Považskej na tréning. Počkaj, ty tu máš dom? No, mám tu byt po babke, ale ona je už dlhodobo v domove dôchodcov a ja sa nestíham o ňu starať. Nehodila by si ma domov? Sorry, ja mám jogu. Hlavne mi tu neumri, nechceme predsa byť v bulvári. Jasné. No, myslím, že sa tomu nevyhneš. Čo? No, toto sú paparacovia. Poznám tú ešpezetku. Ten taxikár im musel včera dať nejaký tip. Čerta, ja mám priateľa. A to si mi prečo nepovedala včera? A správal by si sa nejak inak? Nie, to je pravda. Do čerta. Ale kľud, však možno bude v pohode. Nie, nebude v pohode. Práve teraz je dosť na steroidoch a je to môj mladší kolega z posilovne. A je to kresťan. Kresťan na steroidoch? No tak svätý Peter ho pošle na detox. Nie. Ty pôjdeš von s oknom, do kuchyne. Čo? No nechcem prísť do živka. Takže to je Bulhár? Takže pravoslavný na steroidoch. Von! To sa dá. Von. Cez okno. Do kuchyne. Aha, takže tade už niekto liezol. Von, áno, von. Toto nemyslíš vážne? To si Živka naposledy podviedla s nejakým Spider-Manom, alebo čo? Padaj, zmizni. Jebote živote!